chcel by byť s ňou aj kamarát. Dnes už vie dobre veľmi, že krása je vo vnútri. PS, Páne Bože. Vanessa Bužová. Aj zeleného devu máme, v triede ju skoro nezbadáme. Nič nepovie, tiško sedí, to čo vie, to neprizmrdí. Šikovná je, vedomosti má, len do školy málo chodieva. Rada pri upratovaní si spieva, celému domu to prospieva. PS, zajtra už neprídem. Samuel Gažu. Okienka bufetu hlava trčí, Srbsku občas rómsky učí. Úsmev má vždy na tvári, aj keď sa práve nedarí. Veľa a často stresuje, samou, horúcou ihlou sa nešije. Facebook a videá na TikToku, no nevyhne sa chlapec po kroku. PS Tanie. Julia Huňáková. V lavici sedí s Klárou, debatujú plnou parou. Škoda, že aj cez hodiny a učiteľom robia nevinu. Na praxi sa posnaží, na súťaži aj zahviezdi. To je naša Julia, múdra, výbušná a úprimná. PS1, to je len môj skromný názor. PS2, tipujem. Diana Išky-Janíková. Pocahontas v triede máme, no Dianou ju nazývame. Šikovná je, rada spieva, veselá je nám to deva. Tip-top upravená je stále, no dosť často chýba v škole. Rada láske prednosť ona dala a v lete sa nám vydala. PS, coši kazal? Iveta Jurečková. Vlasy čierne ako havran doplňajú jej peknú tvár. So sesternicou sedí vzadu, no nemá vždy dobrú náladu. Šikovná je, však škoda slov, jednotky dostáva z diktátu. Poznámky úhľadné, písmo krásne je, no občas aj agresívne reaguje. PS, však dvere.
Zo Soli sa autom vozí, no do školy neskoro chodí. Všade je vždy posledná, hlavne, že je úprimná. Tichučko si vzadu sedí, no v pozornosti nepoľaví. Občas Ivku iná téma, problémy s učením však nemá. PS, je mi zima. Klára Kotľarová. To je ľahšie. Pekný úsmev na tvári, u Kláry vždy zažiari. Zábavná je ona veru, v rozprávaní nemá mieru. S Julkou kamoška je veľká, je to aj jej pravá ruka. Prispôsobí sa vždy rada, dievčina je ona skromná. PS, a ideme vonka? Kristýna Majerníková. Bandurky s Ďoďom zbierajú, občas niekoho autom odtiahnu. Veľmi rýchlu sklanú, keď ju blbci nahnevajú. Na praxi je šikovná, na akciách výkonná. V škole potom dospáva, keď ju zloží únava. PS, o tom to je. Stanislav Ouša. Tichý, milý aj lenivý, často mešká na hodinu. Čakrová cesta dlhá nie je, no ráno ešte pokuríme. Elegia óda, čo to je? No náš Stanko, to nás Stanko všetko vie. Pravopis je však ťažkou úlohou, trénuje ho so sypskou pred tabuľou. PS1, taco, kedy pôjdeme za kuric? PS2, zajtra donesie. Ema Pinkušová. Skoro ráno vonku čaká, v dreveňáku veľa maká. Na hodinách tichúčko je, cez prestávky jazyk melie. S mamkou spíše si stále, kedy je v službe na rade. Domov občas taxíkom, veď býva až v Čemernu. PS, však co? Sofia Sepešílová.
Ríšavka opatá sedí pri mne a neustále do mňa rie. Telefón sa jej kazí vždy, fakt to už lezie na nervy. Po páde zo schodov v Prahe prežila, vďaka Bohu, veď by nám chýbala. Hodiny sú riadna nuda, tak rada by som inde bola. PS, co dneška robíme? Miroslava Tultáková. Blondinka si sedí vpredu, dobre vidí na tabuľu. Aj tak vždy nič nechápe, čo to všetci trepete. Zábavné dievča ona veruje, z Banského k nám cestuje. Stankuje jej kamarát, pomôže jej vždy a rád. PS, ja nechápem. Peter Tutko. Veľký, silný, ale milý, no aj on má svoje chyby. Kapusňu má na hlave, keď podlieha únave. Keď je doma jeho biba, ísť do školy to je chyba. Doma však tiež neobsedí, na ryby on radšej chodí. PS, piatok hanba chodiť do školy. Sofia Vašátková. Radšej ako na oblasti, ulice centra mesta brázni. Braček malý radosť veľká, chcela by byť hotelierka. Online tovar objednáva, balíčkov je celá kopa. Holub zviera obľúbené, no poštu jej nedonesie. PS, však ho úlap. Triedna učiteľka. Ingrid, triedna naša skvelá, vytrpí si s nami veľa. Nechodíte do školy, nerobíte úlohy. Ospravedlnenky nemám tiež, a to je už vážna vec. Do školy na kolobežke pre ňu nie je vôbec ťažké. Veď býva len v Čemernom, a to je hneď za rohom. Matematiku nás triedna učí, hlavky naše ťažko mučí. Prísna na nás musí byť, ako jej to odplatiť. My tu všetci sľubujeme, že resty si vyplníme. Aj keď je to sci-fi riadne, snáď všetko dobre dopadne.